Trošku som vám chcela dať nejaké teórie o posunkovom jazyku, aby ste pochopili hovorený jazyk, že čo je a čo je posunkový jazyk. Že komunikácia neverbálna, to je úplne niečo iné. Toto nie je neverbálna komunikácia. Posunkový jazyk, to je verbálna komunikácia. Pretože takisto posunkový jazyk má svoju slovnú zásobu, gramatiku a všetko. Takisto má svoj lingvistický systém a je to vlastne verbálna komunikácia a tiež má svoju neverbálnu komunikáciu. A neverbálna komunikácia to znamená, že tam sú napríklad mimika iba, orálny komponent, napríklad ako bolo pri tých špecifických posunkoch, pohyb, priestor, to je neverbálna komunikácia, ale to je niečo iné. Posunkový jazyk je verbálny. Auto ide pomaly, tam treba používať klasifikátory. Klasifikátor znamená tvár ruky. Posunkový jazyk je bohatý na klasifikátory. Posunkový jazyk používa napríklad, nepoužíva auto ide pomaly. Auto ide pomaly. Toto je klasifikátor auta. Ale potom treba použiť mimiku, že auto ide pomaly. Ale napríklad auto ide veľmi pomaly. A potom zmena, auto ide rýchlo. Samozrejme, všetci ľudia vidia, že, alebo si myslia najprv, že je to jednoduché sa naučiť, ale bohužiaľ je to omyl, sú na omyle. Väčšinou, keď príde niekto na prvý modul, tak sú prekvapení a potom ďalej, už keď ich učíme, tak postupne pochopia, že nie je to až také jednoduché, ako to môže na prvý pohľad vyzerať. Ale to je, samozrejme to je individuálne, že musíte byť talentovaní na jazyky a musíte mať dobrý pohyb, dobre vedieť vyjadriť všetko pohybov a mimikou. A preto treba na to myslieť, že posunky na gramatiku, na tú vlastnú gramatiku, na tie klasifikátory, čo sme spomínali, treba rozmýšľať. Nepriame pomenovania sú, špecifické posunky sú, na priestor, na mimiku, na pohyb, na všetko. A všetko sa treba naučiť. Ako sa máš? Nepoužívame to. My to spojíme. Ako sa máš? Ako sa máš? Ako sa máš? Väčšinou ľudia si myslia, že text, že keď si ho pozrite, že je to jednoduché a že sa to ľahko prekladá, ale napríklad keď spevák alebo skupina má nejaký text, tak vždy sa snaží v ňom aj, alebo pri tom spievaní prežívať nejakú emóciu. Vidíte to aj na tom, ako sa tvári, ako má melódiu hlasu a podobne, aký rytmus chytí a nepočujúci pozerajú, že áno, ale prečo to robí, prečo sa tak pohybuje, prečo také slova používa. A vlastne potom sa pýtajú aj, že prečo ten autor vlastne spieva o tom a čo tam vymyslel v tom texte a tak podobne. Tak preto my ten text zoberieme, ale nemôžeme preložiť len presne ako posunkovaná slovenčina, len slovo, ako pri bežnej komunikácii, keď sa stretneme, ale musíme to urobiť tiež ako umelecký štýl. Tiež to preložíme do umeleckého posunkovania. Umelecký štýl tiež musí vyjadriť nejaké prežívanie, podobne ako vytvarníci. Že nenakreslí iba dom a to je všetko. A mama, otec, dve osoby a strom. Ale tiež tam musí dať nejaké to svoje prežívanie, nejaké emócie, nejaké vlastné. Tak takisto aj pri tom texte. Umeleckom sa to robí potom, že sa to všetko popisuje, aby to dávalo tiež nejakú emóciu. A dlho trvá táto príprava. Musí sa to urobiť vopred. Nemôže sa, že teraz, že niekto povie, že potrebujem vás, objednám si vás a zajtra idete, alebo nie, to treba minimálne týždeň sa pripravovať, alebo 2 týždne sa pripravovať. A musí tam byť ale prítomný aj supervízor nejaký, alebo teda komisia nejaký nepočujúci, ale aj počujúci, že či to je dobre. Každý kontroluje svoje počujúci rytmus a tak. Keď som bol malý, tak neviem, čo to je zvuk a čo je to hudba. Teda od malička to nepoznám. Napríklad otec môj hovoril, že vonku, že vtáčiky čvirikajú a ja niečo tu letí, ale
Alebo vonku, že pes štieka. Ja neviem o tom. Alebo na dedine, že je počuť z rozhlasu hudbu. Ani z toho nič nemám. Alebo brat. On mal také obdobie, že hrával na gitaru v skupine. Ja som aj tlieskala, ale nevedel som, že čo hrá. Alebo na klavíri hral brat. Ale nič mi to nedávalo. A potom som videl... Potom som pozeral MTV v televízii a vedel som, že sa tam tancujú, zabávajú sa, ale nevedel som, že nemal som to také prežitie tej hudby, nemal som o tom nejaké informácie a potom časom som si uvedomil, že keď učím posunkový jazyk a že som aj študoval na vysokej škole v Brne a tam bolo umenie, tam to bolo otvorené umeniu. A nepočujúci mohli počúvať tiež hudbu tam. A ja som to nepochopil, že ako to je možné. A potom som pochopil, vysvetlili mi to, ako to funguje, aká je teda možnosť. A teraz to je veľmi krásna vec, že to môžeme robiť aj teraz. A keď som sa vrátil na Slovensko a videl som, že takáto vec nefunguje, tak prečo by sme to nemohli urobiť aj my? Samozrejme, že to môžeme urobiť, keď sa podarí preložiť. A keď sa to dobre vyjadri, tak áno, mám z toho tiež taký dobrý pocit, že to je ono, alebo že mi to dáva nejaký zážitok. A dokonca sme videli, že niektorí plakali, alebo tak, že boli dojatí. A keď je to rýchle, tak, alebo nejaká veselá pesnička, tak tiež sa z toho tešíme, alebo aj vieme, že o čo ide, ale nemôže tlmočník iba stáť a proste byť stále rovnaký, statický, ale musí sa trošku aj hýbať, tiež akože dať ten rytmus, aby sme pochopili, že aj keď tam je rytmus a že či teda ide o veselú pesničku alebo smutnú, musí to proste nejako tiež vyjadriť. Takto. A tento rok teraz sme mali úspešné umelecké tlmočenie so skupinou Polemik a sme s nimi vystupovali na ich koncertoch. A aj sme vytvorili aj DVD, kde boli preložené niektoré veľmi známe slovenské skladby. Takže je to aj na DVD. Čas rýchlo beží. Použijeme, to je špecifický posunok. Použijeme toto. To znamená, že čas rýchlo beží. Neukážeme čas, rýchlo beží. Takto. Napríklad ráno som vstal, urobil som niečo a zrazu už večer. Takto. Základná kultúra je rozdiel medzi tou počujúcou a počujúci teda hlavne počúvajú a nepočujúci zase očný kontakt, čiže sú viac vizuálni. To je prvý ten hlavný taký rozdiel. Pretože nepočujúci celý život komunikujú len očami. Používajú očný kontakt, nemôžu pri komunikácii uhýbať očami. Keď uhnete, to znamená, že nemáte záujem, nedávate pozor, nemáte záujem komunikovať. Musíte proste celý čas. A počujúci nie sú zvyknutí na to udržiavať celý čas ten očný kontakt. Napríklad jednoduchý príklad. Výťah. Že nejaký verejný výťah. V kancelárskej nejakej vysokej budove. A sa tam stretne prídu tam počujúci a príde tam jeden nepočujúci. A ten nepočujúci automaticky vždy sa dá do rohu. Alebo sa otočí, lebo počujúci vždy tak stoja tak v radoch a pozerajú dopredu iba jedným smerom, proste iba na dvere. A nepočujúci sa otočí a pozerá sa na všetkých. A tí počujúci sa pozerajú, že to čo je za blbca, že prečo na nás pozerať, že čumí, že to nejaký čumil, ale to sú nepočujúci. Lebo oni kontrolujú, že čo hovoria. Oni tiež chcú vedieť, o čom sa rozprávajú. Tak pozerá, že o čom sa bavia. Preto automaticky proste pozerá na všetkých. Lebo príklad nejaká osoba ide, toto je osoba, klasifikátor osoby. No, dve osoby, muž, žena. Ahoj. Cmuk, cmuk. A už sú spolu. Ďalšie. Loď pláva. To nesúvisí, my to nepoužívame takto. Preto je klasifikátor lode a loď pláva. Ukážete takto.